Ahojte. Keď sa povie slovo Morakniv, väčšine z nás sa asi hneď vybaví ten klasický lacný a spoľahlivý model Companion. Alebo naopak ten ťažký a nezničiteľný Garberg, ktorý sme videli v predošlom videu. Lenže ja som hľadal niečo medzi tým, niečo, čo nebude vážiť pol kila, ale zároveň to zvládne aj tvrdú prácu v lese. A takisto aj jemné krájanie v táborovej kuchyni. No a tak sa mi dostal do rúk vlastne tento kúsok. Morakniv Kansbol. Poviem vám úprimne, na začiatku som bol trošku skeptický, ale po čase, čo ho so sebou ťahám do lesa, som zistil jednu vec. Toto je možno ten vôbec najviac nedocenený bushcraftový nôž, aký kedy Švédi vyrobili. Poďme sa na ňo teda pozrieť pekne zblízka a poviem vám prečo. Taká malá zaujímavosť, na ktorú som narazil, keď som si o tomto noži zisťoval viac informácií. Slovo Kansbol to nie je len nejaký vymyslený názov z marketingu. Je to reálna malá dedinka vo Švédsku, údajne niekde kúsok od mesta Mora. No a v minulosti tam mali ľudia letné farmy, žili v prírode a potrebovali jeden jediný maximálne univerzálny nástroj na všetko. No a presne to má tento nôž stelesňovať. Mimochodom, ak si pamätáte legendárnu Moru 2000, ktorú mala vo výbave aj švédská armáda, tak Kansbol je jej priamy zmodernizovaný nástupca. Poďme teda k tomu najzaujímavejšiemu, a to je výbrus. Volá sa to, ak sa nemýlim, Profile Grind. Myslím táto časť. Od rukovete až do polovice čepele je to poctivý, hrubý Scandi výbrus. A ako viete, tak klasický Scandi výbrus je extrémne rezivý. Keď potrebujete vyrobiť chlpaté drievka na oheň alebo silovo zabrať do dreva, táto časť sa do materiálu doslova zahryzne s neuveriteľnou ľahkosťou a berie ho ako fréza. Ale pozrite sa, čo sa deje tu od polovice smerom k špičke. Čepel sa začne výrazne stenšovať. A výsledok? Tá špička reže ako skalpel. Kým s hrubým Garbergom by som to jablko alebo cibuľu skôr rozštiepil, Kansbol mi to nakrája na priesvitné plátky. Čo oceníte najmä niekde v táborovej kuchyni. Alebo keď budete čistiť nejaké mäso alebo sťahovať kožu. Ďalšia vec, bez ktorej by som už bushcraftový nôž asi ani nechcel, je chrbát čepele. Tu ho Švédi vybrúsili do naozaj dokonalých 90 stupňov a tá hrana je neuveriteľne agresívna. Rovnako agresívna je aj pri noži Mora Garberg. Keď potrebujete naškrabať trochu brezovej kôry alebo fatwoodu, tak to ide úplne ľahko. No a potom už stačí prejsť iba po kresadle a hádže to doslova z prchu iskier. A vďaka tomu si ostrie noža vôbec nezničíte a zakladanie ohňa je radosť. Čo sa týka rukovete, tak nôž sa veľmi dobre drží. V rukách sa vôbec nešmýka, môžete ho dobre držať jednou aj druhou rukou. Je zložený z dvoch materiálov, z takéhoto svetlozeleného tvrdšieho plastu, ktorý nájdeme aj na noži Mora Garberg. To bude zrejme nejaký odolnejší materiál. No a potom je tu ešte tento tmavší, mäkší plast. A ten nájdeme iba na noži Mora Kansbol. Nôž sa v rukách naozaj vôbec nešmýka, aj keď máte mokré ruky. Nie je potrebné nosiť ani len rukavice. A budete mať dobrý, bezpečný úchop. Povedal by som, že ten úchop je trošku lepší ako pri noži Mora Garberg, hlavne kvôli tomu gumovitejšiemu materiálu. Ale myslím si, že odolnejší plast bude asi tento tvrdší, ktorý nájdeme na noži Mora Garberg po celej rukovetí. A toto je taký mäkký plast. Mimochodom, ten vzor kosoštvorcov, čo tu vidíte, tak to je tradičný vzor z regiónu Dalarna.
Je to pekný detail, ktorý odkazuje na ich históriu. Čo sa týka konštrukcie noža, tak nôž nie je full-tank konštrukcie, je na trň. Trň zasahuje približne niekde do tejto oblasti. Čiže nie je to žiadna sekera ani páčidlo. Nebudete s tým štiepať hrubé polená, ale na klasický batoning, teda na štiepanie nejakých bežných polienok do drievkača alebo na prípravu triesok na oheň. Je to absolútne bez problémov. Ten nôž nesie naozaj tvrdé zaobchádzanie. A má jednu obrovskú výhodu, tým, že v rukoveti nemáte zbytočný kus ťažkého cele, tak Kansbol váži len nejakých 134 gramov. Čiže keď si ho dáte na opasok, tak o ňom doslova ani neviete. Ešte by som v krátkosti povedal niečo k púzdru. Jedná sa o rovnaké púzdro, aké má nôž Mora Garberg, teda jednoduché plastové púzdro. Hore má praktický prievlak na opasok z kože, takže na opasku pekne a voľne visí a nezavadzia, keď si napríklad chcete klaknúť k ohňu. Nôž do púzdra veľmi pekne zacvakne a drží a môžete ho tam vložiť pravou a ľavou stranou. Dole sú dve dierky na otok vody a nečistôt. Ak by ste chceli, tak sa dá kúpiť ešte aj s tzv. Multi-mount systémom. To je taký plastový rám so suchými zipsami, ktorým si ho viete uchytiť na moleväzbu batohu alebo kdekoľvek inde. Tu sú tie spomínané dierky na otok. Tu je ten prievlak na opasok. Keby som to mal teda nejako zhrnúť a povedať vám ten môj úprimný záver, tak kedykoľvek idem do lesa s tým, že chcem vyslovene rúbať drevo a robiť ťažkú prácu, beriem si ťažší nôž, napríklad Moru Garberg. Ale ak idem na víkend von, viem, že si chcem postaviť prístrešok, založiť oheň, pohodlne si uvariť dobré jedlo a nechcem so sebou zbytočne vláčiť ťažké železo, tak vždy nakoniec siahnem po More Kansbol. Ten kombinuje presnosť tenkého rezbárskeho noža a odolnosť poctivého lesného pracanta. A najlepšie na tom je, viete čo? Cena. Tento nôž viete dnes úplne v pohode zohnať do 40 eur. A za necelých 40 eur dostanete švédsku oceľ, prepracovaný výbrus, výbornú rukoveť a nástroj, ktorý s vami prežije roky. Ak ho niekto z vás teda má, čo si myslím, že asi áno, dajte mi do komentárov vedieť, aké s ním máte skúsenosti vy. A ak zvažujete kúpu nejakého univerzálneho noža do prírody, Mora Kansbol rozhodne patrí do užšieho výberu. Ďakujem, že ste pozreli a nezabudnite dať odber, like a ak vás takéto recenzie bavia, tak sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte.